Koľko otvára kop. Ako sme na bachletke dokázali predať žubák, ako Oliver prešiel len tak dievča, ktoré stalo nasou a ako Robin dokázal predať najviac profesionálnu 180 sa dozviete v tomto videu. Takže nezabudnite dať odber a like, aby ste neprišli ďalšie takéto tu videá. Poďte ten mikrofón. Haló. Iba to bude paleta ešte si čo. Kam? Bro. Tu je toto. Tak nie. Nie. A na čo, ja mám jeden, takže o jeden menej môžete kúpiť kľudne. Ja vám nedám občianku. Vieš, čo som na svojom chcel? Vieš, také malé jegre. Hej, keby som nešoferoval, tak kľudne si dám aj ja. Akože z toho jedného šotu by som nenafúkal, ale vieš, nechcem prísť o vodičak hneď tak skoro. To volali za 4 minúty presne. Mám to na zaznáme. Kámo, to sme kúpali dve monstre, ktoré sme vedeli, kde sú. My sme sa nejak dementi vracali. No, v každom obchode buď majú ešte 2 miesta, alebo 3. Tá Melka má 3 miesta. Ničku, do p***ba ti dám ja. No počkaj, ale to musíme nasmerovať, aby bolo vidno aj Olivera. Dobrý! Môj plán bol, že Oliver bude sedieť v strede. Tak ale asi ťažko. To nie sú sklopené sedačky, ale... Aj keby bol kámo, tak nemáš sedieť, keby boli sklopené sedačky. Oliver, no kedy mi to ide lepšie, hej, teraz som iba trošku vynechával... Nebo ja mne to ide, keď to lepšie. Ja čo, to fakt nikdy nejde. Obrubník. Tak dúfam, že budem ešte lepšie, lebo s tým ako Jakub! Ale musím uznať, že Peťové auto je asi najhoršie, čo sa týka jazdenia. Ale to není tým, že on zle jazdí, to je proste tým, že to auto je na keď mu spojka zaberá až úplne na konci a vieš, ako sa rozbieha? A v kuse to, keď podradí Akože mne hučí auto, keď podradím z trojky do dvojky. Ja neviem, prečo mám pocit, ako by som na čo posral a že nás zase policajti a sme v piči. Nevadí, nemáme vypité, máš vodičák, dodržáš zákon. Dobre, mám doklady. Máš vodičák, nemáme vypité, dodržáš ďalší zákon občanov. Teda dodržáš každý zákon občanov. Boli sme v Cashmarku a ja som išiel späť. A ja som sa po krihovaču rozbehol. A ja som cítil, že nejdem tak rýchlo, potom som takmer M70 tak rýchlo stlačam brzdu pre istotu. A videl som potom, o pár metrov bolo auto zaparkované, no nie zaparkované, nás proste stále vedia. A ja tak neviem, že dobré, že však proste typek iba čaká na niekoho. Prídem k nemu bližšie, že policajti. Musím byť nerd, co? Nechať ma zblízka na tým automobilka nenky ostali, ale rozjebal. ja sa čujem, že to slnko aj prejde cez tie sa. Ale že by som to najišiel 60, ale... Ty vole, nepodporuj ho! Ja nemám na to auto. No. Let's go! 90! 40 odporúčaná! Ale my nie sme odporúčaní. Toto tu musíme dať dole na ceste späť. Tak to daj dole. Ja za prvé vidím cez toto, lebo za je to starostenie, že som odkúta je to, snowboardy a všetko. Daj mu to ten späťak. Ja mám ten späťak, nevyužívam to, to je v pohode. Ja nepoužívam späťak. No, daj, Ja som späťak. si zbojku. Máš? Mám. Vykonať pusti ručku. Dobre, guys, dajte hlavy. Okay. Boha. No, môžeme mať všetci teda veľkú. Čo? Nálepku na hlavu. Čo máš za nálepku? Že GoPro. Čo ti? Nalepíme nám tie malé. Ja, kamera. Dobre, ja toto bundy nenosím na snowboarde, takže prechladnem teraz, lebo není dojak teplo extrémne teraz von. Dupni! To musíš dupiť. Aj, no toto nič. To musíš posunúť. Ja ho tam neboj. A jak sa to posúva? Nenek to volá! Never? Ja mám pocit, že mamka. Tam štíce to. No co? Ideme. Počkaj, čakaj!
No, čo treba? Jak sa darí? No dobre, ideme akurát hore. Oliver si včera nenastavil lyže, takže ich dole nastavuje, takže zatiaľ sa lyžujeme iba s Robinom. Skočíme? No balls! No balls. Oh. Welcome to Pillow World. To Oliver, že nemoc prejsť z toho. Asi ho napil lyžu. Ja to zrobí. Toto tu zosadať je ty kokos. Ale to tak skoro nemôžeš do ja sa si po kamere. Bude to dvihli a je, že kamera BUM! A? Čo? Jak kamaráta? Ide kúpiť od Olivera žuva. Čo? A few minutes later. Robin! How long is this going to take? Díky, že si na mňa počkal na tej rovinke, aby sa poťahol. Bolo to veľmi od teba milé. Kamo, tam je rovinka. Je tam rovinka, tá jediná rovná časť je tam. Není to hore schodný. Dobre. Lol, idete do lyžiarky? Aha, Oliver. Ty si v rade? Jaj. A jak si myslíš, že si užíva svoju prvú hodinu lyžovania? Hej, ten žuvák dáš nám? Že môžu sa stratiť týchto ľudí, keď tak... Hej no, že už ich vydojíme. Hej. Koľko mám pýtať? Jeden. Čo? Euro. 50 cent. Otačia. Otačia. Why are you gay? Čo vidím? Ja ho vidím. Do... Jedem! Ťahaj! Otačaš? Hej! Otačaj ma, jak zrobím. No. Ťahaj! Ťahaj! A zase kľúcu tu ľudia. Ťahaj! A hýjo do... Kto to vás... Ťahaj! Jo! Ja, díky na Robin. Ešte si aj meno povil. Kamo, ja tu niekoho zabijem omylom. Opa, ja. Čau, baby! Čo, babe? Ty kokos, normálne sa otočil chlapec! Hej, baby! Kamo! Kamo, ty kam si šel? Ja som to nevidel! Ja som to nevidel! Kamo, ty behnal touchdown, taký že... On sejul také dievča! Ja som sa vyjel vedľa nej, lebo som ju nechcel trafiť, bo som išiel blízko nej. Tak som spomalil a zrazu ma a on ju proste prešiel. Ale tam hore boli, vieš, aká sexy snowboarderka? Na budúce, ak spadneš, ti dám... Dobre, ideš. Kámo, Ti dám Ty si takú dávaj pozor. lavínu. hej, ale ty sa vie na neho. Ale nevadí, aj so snehom. Ty kokos, normálne začína. Ty wow! Chutí to dobre? Chutí dobre. Dá si ešte. Ja mám celý sneh od snehu. Ja, môj kotník, počkaj, dvihni to. Dvihnite to ešte raz, prosím. Ďakujem. Tam tá pani, ktorú si prešiel, kamo, to bolo, keďže to bola, že mladé dievča. No, že... Kamo, keby si prešiel starú babku, tak dobre, kamo, sranda. Ale Ale kamo, sranda, keby si prejde starú babku do... Ešte horšie. a ty proste projde také 18-ročné dievča, kamo. No. Minus aura. Však ale to je... A ty čo zbieraš body, že do...
Čím staršie, tým viacej bodov. Však to jak sme ten spišský game. No však. Čo? Let's go. Čo? Tá vložka, reklamná páska. Vložka? Kamo, máš kramy? Ja prísam, že to nebol plán. Ti ušlo. Ja dúfam, že moje lyže tam dole ešte budú, bo ja som ich niekedy tak položené. Aj druhá ti palica ti ušla. A tí ľudia, čo sa na nás pozerajú. A ten Oliver, ja vás nepozerám. Ja som sám zasadil, vieš. Ja som sám za seba. Nech to mi volá, mám pocit, to je mamka. Jakub, to čo je tých 141? Ahoj. No Čaves, Čau. borduješ vo veľkom? Hej, ešte som stále na snehu. To je veľmi dobré. Hej. Dobre, poďme. No, som ready. Na zdravie. Ušla ti! Sneh! Kamo, volaj ma, Snowman! Kamo, volaj ma Freeze! Where is my suit? Zdravím! Zdravím. Áno? Ruším. Iba snowboardujem, akurát čakám na kamaráta, čiže mám chvíľu čas. Je okej. Tá typka ma zahambila. Kámo, ja nechcem vedieť, čo všetko si o nás mysleli ľudia, čo proste nás počujú dneska, ale o čo nás vidia. No, hlavne teba, bo ty kričíš na svete. Hej! Čakaj, ja chcem, aby nás bolo počuť na tej kamere. Tak tam bude taký zvuk, že... Vietor. Tak kámo, že na mňa všetci pozerajú. Díky. Strašil všetky zvieratá, ale to je 15. Kámo, medveď za nami bude behať. Medveď, ja som zobudil zo zimného spánku. Že aký mŕtvý jeleň, že má zadarmo večeru. Jedna má lyži, a druhý bol muž, že povedal. Jaj. Počúvaj, ja nie som tu na tej, čo sa vylizuje s Jakubom pri každej príležitosti. Ale o tom nikto nevie. Haló, to je tajnosť. Ja sa pozerám. Invalid dopúšťajú dole, to aj na vás musím. Oliver, ale pre teba nezastavil. Jak to máš? Ej, kámo, však im ukáž tú kartičku si kok. Jaj. No, zaparkovať rovno tu, že máš kartičku. No. Hej. Teraz sa pozrú na nás troch. Ktorý? Ktorý? Teraz kto? Teraz kto? A my takže, všetci? Aj ty znieš zdravo. Ušla ti. Hej. Hej. Pozerať sa na lyžiarov, jak idú dole schodmi, je slast pre moju dušu.